Takže čaute ľudia, vítam vás pri novom videu na kanále Molitán. Dneska je tu so mnou Sebastian. Čaute ľudia. No a dneska si urobíme už ďalšiu, a to druhú reakciu na kanál tentokrát Hrušková FC, ale dá sa povedať, že to je SK Hráč, takže vyhľadáme si Hruškové FC. No a chcel by som vám povedať, že SK Hráč je mierny klamár, ale je to na tomto videu, takže poďme si to sme hrali prvý zápas tejto sezóny, popočúvať. ktorý sme bohužiaľ prehrali 10. Takže čaute ľudia, len prepáčte, ale už sme hrali prvý zápas tejto sezóny, ktorý sme bohužiaľ prehrali 10-7 proti... Tak tu na to pozastavím. 10-7? No to sa mi nezdá, pretože prehrali 10-3. Takže tak. A musím podotknúť, že sme boli koľky? Traja, a to sme mali jedno 5-ročné decko a sme ešte dohrávali na konci v dvoch. Takže sme boli prakticky 2 proti 5. Oni boli 5. No a oni sa mohli aj aj všetko, ale boli 5, čož mali určite ľahšie a sme im dali debakel 10-3. Ja viem, že možno SK Hráč si to chcel trošku prilepšiť, aby to nevyzeralo, že dostali fajný debakel. FC. Ale Sú to SK Hráč pár ulic, dostali si pár na kilometrov ďalší. Pilkovej FC sú to pár ulic, pár kilometrov ďalší. Tak to na to pozastavím opäť. Určite nie sme, neviem koľko kilometrov od Hruškovej. Sme, prosím pekne, 30 metrov od Hruškovej. Hneď proste vedľa ulica je Slivková. No a my nemáme ani žiadny vlastný klub Slivková FC, takže neviem, čo tu hovorí, že my sme taký tým, čo proti ním hráme. My sme si hrali len pre zábavu a nie, že do jeho videa, aby sme tam boli skočili. A to sme ani neboli na to proste pripravené. Možno aj viacej. Bolo to miestne derby. Pár metrov možno, 100 metrov možno, alebo aj viacej. Bolo to miestne derby. Tak neviem, aké miestne derby. Akože chápem, že Slivkové je blízko, OK. Chceš si z toho zrobiť niečo, ale... Bohužiaľ, Ale my sme neboli ani dohodnutí, Nedokázali že sme, aj keď niečo boli budeš tam nejaké natáčať tie na góly, YouTube. nedokázali sme. A ešte znovu. Bohužiaľ, podľahli sme im, nedokázali sme, aj keď boli tam nejaké tie góly, nedokázali sme ovládnuť. Taktiež som sa zranil a nevyzerá to najlepšie. Prípravu už máme za sebou, takže prvý zápas fajka. Zase sa pozastavím, že jaký prvý zápas? Reálne, jaký prvý zápas? Dobre, nechcem sa vysmievať, proste založili si svoj vlastný klub Hrušková FC, OK. Ja mám s tým problém. Aj majú svoj vlastný znak, všetko toto. Ale... Sme, aj keď s prehrou. Dúfame, že ďalší zápas Ja neviem, ale nemám čo povedať, proste. Ideme ďalej. Sme, aj keď s prehrou. Dúfame, že ďalší zápas už bude lepší a my sa s vami učíme a zatiaľ čau. Inak chcel by som sa pozastaviť, že SK Hráč chce, aby Hrušková FC, proste len taký dedinský futbal, ako keby, chce hrať nejaké turnaje, proste licencovaného trénera chcú mať. No neviem, či sa im to podarí, ale verím, že možno áno. Tu na samozrejme máte aj ich tréningy, takže toto všetko. Môžete ich podporiť, ale hlavne dajte odber na kanál Molitán, Seba a Duo SM. Hlavne na kanál Molitán, takže tak. No a ešte jednu vec by som chcel povedať, že keď máš už ten tým Hruškové FC, tak prečo tam natáčaš ochutnávky? Akože neviem, čo to je tam za ochutnávka, ale prečo natáčaš ochutnávky? Keď máš proste na futbalový content založený ten kanál. Takže neviem. Tu samozrejme reagujem na kanál Molitán. K tomu možno bude ďalšie video, ale k tomu sa nechcem vyjadrovať radšej. No a tu nám máme... Dobre. Proste kľudne im dajte odber, ale samozrejme musíte dať odber na tento kanál. Máme už 80 odberov, ďakujem vám pekne, už nám stačí len tých 20, aby sme môj cieľ splnili. No a potom ďalší cieľ predohnať a presvedčiť SK Hráča, že sme lepším kanálom. Takže
Z dnešného videa to bude všetko. A ešte, ešte nie všetko. Chcel by som sa pozastaviť ešte u tohto príspevku, kde som to dal včera, pred 21 hodinami. No a kto má u mňa odber, som dal otázku. No a mohli ste si vybrať medzi mám, ešte nie, ale dám. Nie, nemám. Viac je na nie, 56%, a na mám je 33%. Ešte nie, ale dám je 11%. Určite o týždeň, alebo niekedy teraz dakedy. Chcem vidieť, aby mám bolo najviac percent a viac ako nie. Takže určite len háčte odbery. No a už teraz z tohto videa to bude všetko. Ak sa video páčilo, dajte opäť like a odber. No a my sa vidíme u ďalšieho videa. Zatiaľ čau!